Ďakujem pekne. Kolegyňa, iba na podporu. Myslím si, že tak ako ministerstvo podhospodárstva povedalo, že chce, aby sa malí začínajúci farmári začali rozvíjať aj v poľnohospodárstve, aby sa naše potraviny, respektíve prvovýroba, aby sa rozbehla, tak myslím, že je to jeden z možných návodov, ako podporiť tých našich poľnohospodárskych výrobcov, prvovýrobcov a ich, by som povedal, že výrobkov, ktoré momentálne sa nemôžu dostať do tých sietí, pretože sú tak podfinancované tie možnosti dotácií na výrobu týchto produktov, že nemajú šancu konkurovať. Myslím si, že je to jedna z ciest, ktorá by takisto naše výrobky dostala na pulty od našich výrobcov, prvovýrobcov poľnohospodárskych a myslím, že toto chce aj ministerstvo. Takže nech sa páči, máte možnosť ukázať sa, ako to myslíte úprimne a ako chcete podporiť tých našich poľnohospodárskych prvovýrobcov. Ďakujem veľmi pekne.